Milí kamaráti, ja som Flying Steps, možno ste ma už videli. Pustím si beat a idem tancovať k poličke breakdance. Moment, aj to bude. No, že toto je tá baletka a toto sú tí breakdancery. Takže moje meno je Flying Steps, no. Okay. Počím, no. Nie, som chladný, mi to ti nechádzaš. Thank you.